No, no, ale tak neozbrojíš. Jako. Ale ty mrtvoli miznu, kol, tuším, po 5 minutách, či jak? Mocným by tam moc nenarobil, podľa mňa. Ne, ale ty mrtvoli miznu po nejakých... Bolo tam pekná spátka, neviem. Kodolenia pupina, sleduješ to? Behám im jak blázni. Dobre to museli fixnúť. No ja budem nenápadný v tom bílom onem oblečení. Ja som ešte len v kamu človek. Ja som nechcel obiehať tam. My už sme tam. Zostudne dúšok. Bola tam dobrá prestrelka ináč, ty kokos. Sa mi ľúbilo. Ty keď tu behá, ty keď tu behá. Vidíš na tú nemocnicu? Nie. Jo, je tam chlapík dole. Čino za v tričku. Prebieha cez cestu. Tam idem omrknúť. Je tu. Strela, jo. Počujem ho. Uľako ho trafil. Jo, ty kokot, on je tu, on je tu, on je tu, on je tu! Dávam sa. On je tu, Falus. V tejto budove, kam som ja behol. Ale nevidel ma. Hm, žere. Nemám ho ako trafiť, ty kokos. Kokot, on tu žere a ja som tu schovaný. Čisto je, čisto vyzbrojený je. Žere, no ale ja neviem, či by som ho umlátil pestiami, čo myslíš? Hej, padol, on padne. Tráf ho do hlavy trikrát. No ale mu nabombí mu do hlavy, on padne. Jo, už sú ne, už sú ne, už sú. Počkaj. Už zešiel dole, ich je to viacej, dvaja sú. No. Sú tu dvaja, ale nevidia ma. Sú na druhom.